Dobrý deň, vítam vás na hodinke so mnou ohľadom témy, ktorá je taká bežná v praxi, ktorú riešime tým, že Európska únia je voľný trh pohybu pracovnej sily a tovarov, tak samozrejme za pracou cestujeme ako podnikatelia firmy. Teraz otázka je, že či a ako sa vysporiadať napríklad s takou prácou na stavbe v Nemecku alebo v Česku, v Rakúsku ako firma SZČ, čo mi tam hrozí. Hej, čiže skôr takouto tematikou sa dneska budeme zaoberať z pohľadu dane účtovníctva. A viete, že je to teda téma, alebo teda hodinka pre vás, čiže ja primárne čakám na vaše dotazy a riešim prípadne vaše otázky, pochybnosti alebo teda veci, s ktorými sa v praxi stretávate a potrebujete ich nejakým spôsobom vyriešiť. Samozrejme tým, že je to komplexne náročná téma, tak primárne je to o tých notách dneska, že na čo si treba dať pozor. Takže nech sa páči, môžete mi zadávať otázky, ale skôr než dostanem nejaký dotaz, tak v podstate si treba dať, na čo si treba dávať nejakým spôsobom pozor. Že v podstate celý problém spočíva v tom, že častokrát podceníme v rámci subdodávok, reťazových dodávok, inštitút miesta dodania, povinností vyplývajúcich z registrácie v danej krajine. A to všetko sa odvíja od toho, že či vieme správne posúdiť napríklad miesto dodania služby, či vieme správne posúdiť nejaký možno z pohľadu dane z príjmov, časový test na vznik stálej prevádzkárne alebo vznik prevádzkárne ako takej. Takže prípadne, ak mi vznikne takáto prevádzkareň, čo potom následne s tým, ako s tým naložiť z pohľadu daňového hľadiska, jednak v daňovom možno priznaní na Slovensku, jednak či mi vzniká povinnosť nejak registrácie alebo platenia dane v inej krajine. Takže o tom toto je. Poprosím, že nechoďme do nejakých mzdových vecí a takýchto záležitostí. Viete, že to nie je moja tematika. Samozrejme ohľadom zdanenia podľa zmluvy o zamedzení tam sa môžeme pohybovať, ale tak pracovné veci, zákonník práce to nie. Tým, že už píšete, takže počkám na dotaz. Už tu mám prvý teda dotaz. Mám viac klientov živnostníkov, ktorí pracujú na stavbách v zahraničí. Upozorňujeme ich na to, že majú povinnosť informovať sa v tejto konkrétnej krajine na ich povinnosti v tej krajine, ale oni to ignorujú a už roky takto pracujú na základe slovenskej živnosti. Aké následky to môže mať pre nich? Tak, prvá vec si treba uvedomiť, že samozrejme sú tam primárne otázky možno takých troch základných oblastí a to je, že či nevzniká v danej krajine povinnosti zriadiť nejaké živnostenské oprávnenie, aj keď osobne si myslím, že tým, že sme súčasťou Európskej únie, tak v rámci podnikania na základe povolení krajiny, kde som rezidentom, by nemal byť s týmto nejaký extra problém. Čiže otázka je, že či sa presúva rezidencia a potom by tým pádom možno museli riešiť otázku samozrejme tých zahraničných štátov, kde budú usadení. Druhá vec je samozrejme otázka DPH mechanizmu, kde treba skúmať, že čím nevzniká povinnosť registrácie v danom štáte a teda tým pádom odvod DPH ako dodávateľom. To záleží od toho, kto je príjemcom ich služieb. Tým, že pracujú na stavbách, tak je to práce viažúce sa na nehnuteľnosť. To znamená, že miesto dodania je tam, kde sa nehnuteľnosť nachádza v rámci toho systému. A tretia oblasť je z pohľadu dane z príjmov, že či ide o vznik stálej prevádzkárne z pohľadu
z pohľadu službovej, respektíve ak robia na nejakých stavebných projektoch, montážnych projektoch vznik stavebnej stálej prevádzkárne na území danej krajiny a teda plnenie si povinnosti registrácie zahraničnej osoby, platiteľa dane, vrátanie daňových povinností platenia dane z príjmov zo zdrojov v krajine, kde mu stálá prevádzkárne vznikla. Čiže toto všetko je riziko, ktoré ak to vyhodnotíme z pohľadu toho systému, že by dostal daňovú kontrolu na Slovensku, tak v podstate Slovenská finančná správa môže len konštatovať to, že má povinnosti voči inému štátu, ale samozrejme oni majú medzi sebou nejaké dohody a v rámci tejto skutočnosti môže teda naša finančná správa posunúť informáciu o takejto osobe finančnému úradu spravujúcemu zahraničné osoby, Slovákov spravujú v Chemnici, ak sa nemýlim, tak na základe tejto skutočnosti a na základe týchto prvkov potom môže prísť zo zahraničia výzva riešenie týchto záležitostí, povinnosti platenia daní v danej krajine. Čiže tých rizik je tam viacero v rámci toho systému, ale v konečnom dôsledku je to vždy otázka na takú komplexnosť toho, že koľko tam robia, či je to naplnenie stále prevádzkárne, kto je obchodný partner tej SZČO, teda to znamená, že či musí sa registrovať v zahraničí napríklad ako platiteľ DPH, alebo je možno podľa nemeckých alebo zahraničných vnútroštátnych právnych predpisov rešpektovať prenos daňovej povinnosti a takéto veci. Takže toto je tá vec, ktorú si treba uvedomiť, ale samozrejme tých rizik je veľa. Dobrý deň, SRO neplatiteľ DPH chce poskytnúť službu pre českého nepodnikateľa. Aké má povinnosti z pohľadu DPH, respektíve či sú tam nejaké limity na dodanie? Firma robí architektonické projekty. Tak prosím vás, doplňte mi, že píšete pre českého nepodnikateľa, čiže nezdaniteľnú osobu, ale musíte mi povedať, že či tie architektonické projekty sa týkajú stavby na Slovensku alebo v Čechách. Toto je pre mňa dôležité, takže poprosím doplniť otázku. Dobrý deň, prajem. Živnostník vykonáva prácu len v Belgicku a za práce fakturuje slovenskej firme. Daňové priznanie podáva na SK, je to OK? No, musí to byť OK. Živnostník vykonáva prácu len v Belgicku. Neviem, akú prácu, ako dlho. Čiže tam sa musíme nahľadnúť do zmluvy o zamedzení dvojitého zdanenia, vrátane pravidiel určenia tej stálej prevádzkárne a zdanenia v danej krajine. Takže ak sú to práce na stavbe, tak v Belgicku vidím riziko aj registrácie sa z pohľadu DPH-čky, takže nie je to úplne v poriadku, ale určite to informácie sú nutné, pretože od druhu stavby, teda práce, ak vykonáva fyzicky v Belgicku, sa bude riešiť otázka vznik napríklad službovej stálej prevádzkárne alebo vznik stavebnej stálej prevádzkárne, pokiaľ ide o montážne dielo alebo o stavebné dielo, takže toto sú všetko veci, ktoré sú veľmi dôležité z pohľadu toho princípu jasne sa opýtať, aby sme potom mohli ďalej nejakým spôsobom rozvíjať ten dotaz. Dobre, ale určite to nebude úplne možno košer. To, že ak je rezidentom Slovenskej republiky a podáva daňové priznanie na SK, je v poriadku, len otázka je, že či tam nebude zdroj nejaký z Belgicka, ktorý následne sa podľa zmluvy o zamedzení dvojitého zdanenia buď započíta alebo výjme podľa toho, čo je definované v zákone, teda v zmluve, a či mu ten vlastne zdroj tam vznikol, či tam vznikla tá stála prevádzka z titulu poskytovania služby. Dobrý deň, prajem. Živnostník vykonáva prácu len... to som čítal. Dobrý deň. SRO vykonáva v zahraničí subdodavateľské stavebné práce. Bývajú v podnájme, sú náklady spojené s bývaním, práčka, sušička a teda daňovo uznané náklady. No, bývate v podnájme. Čiže predpokladám, že ako firma si prenajímate nejaký dom, ktorý používate na účely pracovnej cesty pre zamestnancov, ktorých tam ubytovávate. No otázka, že keď tam zakúpite takéto veci, či je to daňovým výdavkom. No v podstate, keď sme na pracovnej ceste, platí inštitút, že daňovým výdavkom sú náhrady poskytované v súlade so zákonom o cestovných náhradách, paragraf 19 odsek 2 písmeno D, ale týmito náhradami sú cestovné, ubytovanie, strávne a iné nutné vedľajšie výdavky.
Teraz otázka, že či tieto výdavky sú iné nutné vedľajšie výdavky spojené s pracovnou cestou. Osobne si nemyslím, že v takomto prípade, pokiaľ by ste preukazovali, že ste to zakúpili z dôvodu toho, že sa v tom perie a suší pracovné oblečenie, tak OK. Toto by ste museli preukázať a potom by som to vnímal ako vedľajší nutný výdavok súvisiaci s pracovnou cestou, poslúžiaci na dosahovanie zabezpečenia údržby. Inak nie. Takže toto by bola otázka. Doplnenie tej otázky k tým architektonickým projektom je stavba v Čechách. Čiže tu máme problém, pretože ak ide o projekčné činnosti architektov, ktoré sa viažú na konkrétne stavby, služba je dodaná tam, kde sa nehnuteľnosť nachádza. Čiže v tomto prípade, ak sú to služby k nehnuteľnosti v Českej republike a dodávate ich pre nezdaniteľnú osobu v Čechách, tak máte miesto dodané v Českej republike. Neviete preniesť daňovú povinnosť, čiže z pohľadu DPH máte problém v tom, že sa musíte buď registrovať v Českej republike za účelom odvodu DPH ako zahraničný platiteľ cez podané daňové priznanie, ale to je zbytočné pre vás. Pre vás bude asi efektívnejšie vstúpiť do One Stop Shop systému, to znamená, že zaregistrovať sa do špeciálneho daňového priznania podľa paragrafu 68b, ktoré vám umožňuje podávať daňové priznanie z územia Slovenskej republiky, platiť českú DPH na Slovensku a potom finančná správa to distribuuje do Českej republiky v rámci pravidiel medzi finančnými správami. Takže určite budete musieť toto riešiť. Jeden z modelov, buď teda sa registrujete ako zahraničný platiteľ v Čechách, čo pre vás neviem, či je efektívne, alebo sa teda budete registrovať tu na Slovensku do osobitného režimu One Stop Shop a na základe toho budete kvartálne podávať daňové priznanie a zo služieb z miestneho dodania podľa paragrafu 16 pre nezdaniteľné osoby budete odvádzať DPH cez tento režim. Bude to česká DPH, to znamená, nebude to slovenská DPH na faktúre, ale bude to česká DPH, ale zaplatíte ju na Slovensku. V prípade, že by ste fakturovali v českých korunách, budete vždy pre účely platenia DPH používať kurz z posledného dňa kvartálu, ktorý je zdaňovacím obdobím pre účely odvodu DPH. Dobrý deň. Slovenská sa začala robiť v CZ výškové práce na domoch v nehnuteľnostiach. Musí sa registrovať za platiteľa DPH. Ďakujem. Zasa chýba tu základná vec. Prvá vec je, komu fakturujeme a ešte druhá vec je z pohľadu dane z príjmov, koľko času tam trávime, či tam je riziko vzniku napríklad stále prevádzkárne, keď by ste trávili viac ako 183 dní fyzicky v Čechách. Myslím, že ale v Čechách neviem, či nemá dokonca 12 mesiacov, ak sa nemýlim, čiže to by nemusel byť problém. Idem do tých zmluv, pripravím si ich tu, aby som ich tu mal po ruke. Je 6 mesiacov, dobre. Tak máme 6, iba stávenisko je 12. Takže skúma sa 6 mesiacov pre vznik stále prevádzkárne, čiže dáme ešte podstatné, čiže počas 12 kalendárnych mesiacov netrávite viac ako 183 dní prácou v Českej republike, lebo potom by vám dokonca vznikla službová stála prevádzkárne v Čechách. Rada by som sa opýtala na cestovný príkaz vystavený SK zamestnancom na cestu do Českej republiky. Uplatňuje v ňom náklady na ubytovanie s českou DPH. Faktúra z hotela je na zamestnanca a nie na firmu. Nemáte skúsenosť so žiadosťou o DPH v CZ, není to problém, že tam je zamestnanec, nie firma. Pokiaľ by nebolo možné požiadať, musím tak evidovať zahraničnú DPH, pokiaľ presiahne 50 €, musí byť nedaňový náklad? Nie. Pokiaľ je tam zamestnanec, je to čisto náhrada, to znamená, že to plnenie je poskytnuté zamestnancovi, ktorý v súlade so zákonom o cestovných náhradách má nárok na náhradu za ubytovanie, vrátanie DPH, čiže toto sa netestuje na inštitút refundácie DPH. Refundácia DPH sa týka platiteľa DPHčky, to znamená, že musí ísť o DPH, ktorú si obstará
platiteľ firma a teda tá firma je identifikovaná na faktúre. Čiže v tomto prípade pôjde celá hodnota vrátane DPH do vyúčtovania na 512 ako daňový výdavok. Tam sa 50 eur nesleduje. Naša spoločnosť nakupuje tovar od holandského dodávateľa, ktorý má tovar uskladnený v Taliansku. Holandský dodávateľ nám vyfakturuje predaj materiálu, ale materiál aj naďalej zostáva v Taliansku. To je nakúpený materiál k nám dovezený nebude. Materiál zostáva v Taliansku za účelom vykonávania kooperácií. Aby bol materiál prepravený v rámci územia Talianska, pôjde o transakciu s miestom dodania v Taliansku. Z uvedeného vyplýva, že holandský dodávateľ by spoločnosti fakturoval, ak lokálne dodanie z talianskou DPH. Áno. Čiže pokiaľ sa tovar nepohne z talianského územia, tak potom v takom prípade samozrejme je to dodanie na území Talianska a je to predmetom DPH v Taliansku. Čiže dodávateľ si musí riešiť otázku registrácie v danej krajine. Podľa všeobecne platných DPH pravidel by sa naša spoločnosť mala v Taliansku registrovať pre DPH účely, ako nadobudateľ nie. Keď kupujete, to nie je predmetom DPH. Muselo by ísť o intrakomunitárne nadobudnutie. To znamená, že napríklad ten tovar by ste kúpili a išiel by z Holandska pre vás do Talianska. Vtedy by ste sa museli v Taliansku registrovať. Ale ak ten tovar je od začiatku len v Taliansku a pokiaľ vy nevykonáte činnosť, ktorá by zakladala predmet DPH, tak vy sa registrovať nemusíte. To je problém toho Holanďana. Okrem toho nám Holanďan ako dodávateľ vyfakturuje druhú operáciu, to kooperáciu, ktorá bola vykonaná v Taliansku už na našom materiáli. Daný materiál k nám bude následne dovezený z Talianska. Toto je problém. Čiže kooperácia bude fakturovaná z holandskej z firmy už v rámci služieb s prenosom daňovej povinnosti na SK. Ale vy tým, že si premiestnite už váš tovar z Talianska na Slovensku, vám zakladá registráciu v Taliansku, lebo vy to musíte vykázať súrno, vykázať v Taliansku a na Slovensku musíte vykázať nadobudanie. Hej. Dobrý deň. Lešinárska spoločnosť dodáva pracovníkov a vykonáva lešinárske práce v Nemecku na niektorých projektoch viac ako 1 rok a na niektorých menej ako 1 rok. Aký to má vplyv na DPH v Nemecku? Toto čas z pohľadu DPH nie je problém. Z pohľadu DPH je otázka, komu tie služby fakturujete. Čiže štandardne lešinárska činnosť, ak je spojená s nehnuteľnosťou, je služba na nehnuteľnosti. Čiže ak sa nebavíme len vyslovene o prenajme nejakých trubiek, o ktoré sa nestarám, ale skutočne ide o tú činnosť ku konkrétnej stavbe, tak je to paragraf 16 odsek 1 s miestom dodania v Nemecku, kde sú stavby, a ak je odberateľom nemecká spoločnosť, tak je vždy prenos daňovej povinnosti. Tam ten čas nehrá úlohu. Tam je skôr problém daň z príjmov, pokiaľ ide o tento inštitút a vy fyzicky poskytujete službu dlhšie, ako určuje zmluva o zamedzení dvojitého zdanenia. Čiže z Nemecko máme moment. Toto. Nemecko. Sa ani nemáme definované službovú stavu prevádzkareň. Pokiaľ by to bolo možné viazať na stavenisko alebo montážne dielo, tak viac ako 12 mesiacov by bolo riziko, že vznikne stála prevádzkareň, pokiaľ je to v trvaní viac ako 12 mesiacov. Ako pri tom testovaní sa vychádza z fyzickej účasti poskytovateľa v danej krajine. To je základný princíp. Tam takisto si treba doplniť tie otázky, ktoré som povedal. Dobrý deň, zamestnanec SRO chodí pracovať do zahraničia, ubytováva sa cez Airbnb. Jediný doklad ubytovania mám potvrdenie od tejto stránky o zaplatenie. Klient hovorí, že ak inému dokladu sa nevie dostať. Viem, že toto si ako SRO do nákladu dať nemôžem, čo ak by to ale platil zamestnanec a potvrdením by sa dalo do cestovného príkazu ako náklad na ubytovanie zamestnanca SRO by mu to preplatila. No tak máme ubytovaciu službu,
a teda náhradu za ubytovanie ako preukazateľný daňový výdavok, lebo je to povinná obligatórna cestovná náhrada. Ja len mám problém s tým, ako vykladá finančná správa ubytovacie služby, kde v tých príkladoch primárne rieši otázku toho, že to má byť poskytovateľ, má byť ubytovacie zariadenie a nie nejaký prenajímateľ nehnuteľnosti. A tie príklady sa týkajú primárne SZČO, kde teda ten výklad bol, že nejde o daňový výdavok, lebo nespĺňa teda identifikáciu ubytovania. Ja si osobne myslím, že ten výklad je vecne nesprávny. A v prípade, ak ide o zamestnanca, tak v tomto prípade by som plne rešpektoval to, že ak sa dohodneme na podmienkach ubytovania takouto formou, tak by to mal byť akceptovaný ako náhrada za ubytovanie, ktorá by mala byť zo strany zamestnávateľa preplatená. Tým pádom ide o náhradu podľa zákona o cestovných náhradách, ktorá je daňovým výdavkom v súlade s paragrafom 19 odsek 2 písmeno D. Dobrý deň, mám klienta, ktorý nie je platiteľom DPH, vykonával elektrikárske práce v Nemecku a tieto služby fakturuje na SK firmu. Už presiahne obrad na registráciu, len má povinnosť sa registrovať na SK, alebo musí skúmať povinnosť registrácie v Nemecku. Treba si uvedomiť, že keď máte väzbu na nemeckú nehnuteľnosť, tak nemáte to do obratu v tuzemsku, čiže vy nedosahujete obrat z titulu poskytovania služby s miestom dodania v Nemecku. Tým, že SZČO faktúru alebo klient, nedefinujete to, v rámci fakturácie faktúruje objednávateľovi, ktorá je slovenská spoločnosť neusadená, tak môže to vzniknúť inštitút povinnosti registrácie zahraničnému platiteľovi. A Nemecko ale má určité iné pravidlá registrácie, ako platia u nás. Čiže určite treba to skúmať, ale v mnohých prípadoch tá registračná povinnosť nevznikne, pokiaľ v tej reťazi poskytovania tých plnení, ktoré sa viažú so stavbou, je na konci nemecký investor, ktorý celú tú dodávku potom samozdaní v rámci svojho daňového priznania. Ale určite odporúčam sa informovať buď prostredníctvom finančného úradu, ak ste jazykovo zdatní v Nemecku, alebo teda požiadať možno obchodného partnera, nech vám tieto podmienky zistia, ak fakturujú oni nemeckému dodávateľovi a tí určite majú nejakých poradcov, že či tá povinnosť v rámci subdodávateľstva na území Nemecka vzniká alebo nie. Určite to odporúčam, lebo miesto dodania máte v Nemecku, nemáte na území Slovenskej republiky, čiže toto vám reálne obrad neovplyvňuje pre registráciu v tuzemsku. Dobrý deň, prosím o informáciu. Spoločnosť SRO montuje a dodáva klimatizácie. Chceli by v Maďarsku a v Rakúsku pre nezdaniteľné osoby. Je možné použiť systém One Stop Shop a nemusí sa registrovať pre DPH v Maďarsku a v Rakúsku? Nie je možné. Otázka, no, nie je možné, je možné. Otázka je, či fakturujete dodanie tovaru s montážou, alebo fakturujete službu. Pokiaľ by ste fakturovali len službu, tak tam by sme sa vedeli dostať do inštitútu paragrafu 16 odsek 1 a tým pádom by sme sa vedeli dostať do OSS systému. Pokiaľ je to ale dodanie tovaru s montážou, tak toto nevieme identifikovať v rámci One Stop Shop systému, pretože ten zákon hovorí, že do daňového priznania OSS vstupujú len inštitút predaja tovaru na diaľku v rámci Európskej únie a tam vieme, že je vylúčený inštitút tovaru s montážou, takže v takom prípade by vám vznikla pre nezdaniteľné osoby povinnosť registrácie v jednotlivých štátoch. Takže toto je tá vec. Dobrý deň, spoločnosť pláca DPH vykonáva ako SR. SR vykonáva ako SR. Dobrý deň, spoločnosť platiteľ DPH vykonáva ako SR vykonáva na základe zmluvy pre írsku spoločnosť IT služby, ako slovenská asi SROčka, aby som to pochopil. Pracovník je väčší času, to je viac ako 6 mesiacov v Španielsku, musí, a kde má zriadiť stálu prevádzka. No, tak toto máte krásne. Z pohľadu DPH to nie je problém, je to prenos daňovej povinnosti, čiže registrácia 7-ačky. Druhá vec je, máte slovenskú spoločnosť, ale viac ako 183 dní sedíte v Španielsku. Toto pre účely SROčky právnické osoby je rozhodujúce a dôležité riešiť otázku vznik stálej prevádzkárne. Čo v preklade znamená, že treba ísť
do princípu zmluvy o zamedzení dvojitého zdanenia v rámci Slovenska a Španielska, že či tam nemáte trvalé miesto, kanceláriu na výkon svojej činnosti a v prípade, že áno, trvalé je základná definícia trvalosti, teda vznik klasickej stále prevádzkárne je viazaný k inštitútu nejakého časového geografického testu. Čiže ak ste tam identifikovateľní v nejakom mieste a ste tam dlhšie, u nás je to napríklad naviazané na 6 mesiacov, ale v Španielsku to takto nemusí byť definované, tak vám vzniká stála prevádzkáreň podľa mňa v Španielsku a pokiaľ z nej poskytujete služby, mali by ste sa tam registrovať na účely zákona o daní z príjmov a teda poskytujete služby zo stále prevádzkárne v Španielsku pre írskú spoločnosť, to je trošku rozdielne. Aj pre účely DPH je povedané, že či ste dostatočne vybavení materiálne a personálne na poskytovanie alebo príjmanie služieb. Takže v tomto prípade by som mal názor, že áno, pokiaľ by sme sa k tomuto priznali, že by ste mali problém aj z pohľadu DPH, že z titulu toho vám vzniká stála prevádzkareň v Španielsku. Ale tým, že fakturujete do Írska, tak miesto dodania je v Írsku a teda tú DPH nevidím až taký nejaký extra problém z pohľadu registrácie, ako ten daňový problém z pohľadu dane z príjmov v rámci klasickej stálej prevádzkárne. Čiže toto by som určite riešil, lebo toto je dôležité, či vám tam vzniká alebo nevzniká stála prevádzkareň. Druhá vec je, že pokiaľ by ste zásadné rozhodnutia robili len na území Španielska, čo asi nerobíte, lebo keďže vravíte, že chodí asi aj na Slovensku a pokiaľ tie zásadné rozhodnutia k firme založené na Slovensku robíte tu, tak sídlo máte na území Slovenskej republiky, čiže tá rezidencia je viazaná na Slovensko a tým pádom by tam vznikala len otázka tejto stálej prevádzkárne aj vzniku. Slovenská SROčka platiteľ DPH dostal zákazku na stavbu stožiarov v Nemecku. Projekt je dohodnutý na 4 roky, ale bude sa vykonávať prerušovanie nie v kuse 4 roky. Aké má firma povinnosti z pohľadu DPH a dane z príjmov? Firma bude fakturovať aj slovenským subdodavateľia, ktorí budú na stožiaroch pracovať. Aké povinnosti majú oni? Tak, tí subdodavateľia v rámci tejto skutočnosti už som spomínal, že treba určite riešiť otázku, že pokiaľ tá slovenská spoločnosť bude riešiť otázku v rámci fakturácie pre nemeckú spoločnosť, tak tam bude prenos daňovej povinnosti a subdodávateľia primárne by mali byť mimo obliga registrácie, ak to prechádza v celkovej hodnote dodávky na toho Nemca, ale určite to treba riešiť a treba to zistiť, aby nevznikol inštitút problému s registráciou v Nemecku z pohľadu poskytovania danej služby na území Nemecka pre osobu neusadenú v danej krajine. Takže ja to vždy odporúčam, že preveriť si, že či tento druh zakladá alebo nezakladá povinnosť registrácie subdodávateľovi, ale slovenskej spoločnosti ako také, pokiaľ bude fakturovať nemeckej spoločnosti zdaniteľnej osobe, tá registrácia z pohľadu DPH nevznikne. Druhá otázka je, že či vzniká v Nemecku stála prevádzkáreň z titulu zmluvy. Čiže z pohľadu tejto záležitosti ide o otázku, že či je možné hovoriť o nejakom jednotnom montážnom diele alebo stavebnom diele. Vy budete vykonávať, to znamená, že či je to nejakou výsledným efektom asi drobnej stavby, to znamená, treba skúmať, že či to má charakter montážneho alebo stavebného diela, kde sa teda vyžaduje potom vykonávanie tých činností nepretržite viac ako 12 mesiacov na území danej krajiny vo vzťahu k jednému dielu. Pokiaľ by to časovo, alebo teda charakterovo nemalo pozerám práve v rámci definície
Ale áno, pokiaľ napríklad budete robiť možno dielo verejného osvetlenia, čo bude jedno dielo niekde nejaká ulica, poviem príklad a toto budete vybudovať, tak stojím za to, že je to nejaké stavebné montážne dielo, čiže budete skúmať, že či tam budete na tom diele zotrvávať fyzicky 12 mesiacov v kuse alebo nie. V prípade, že nie, tak nikdy vám tam nevznikne stála prevádzkarňa, teda nemáte povinnosť registrácie na území danej krajiny. Čiže pokiaľ by ste mali viacero tých projektov, že síce zmluva hovorí, že bude trvať 4 roky, ale napríklad by išlo o nejaké, neviem, verejné osvetlenie alebo nejaké sústava stožiarov v bode A, to urobím za 10 mesiacov, potom sa presunieme do iného miesta, kde budeme vykonávať znova a nikdy to dielo nebude presávať 12 mesiacov fyzickosti na území danej krajiny, tak vám nevzniká stála prevádzkareň. Takže potom vlastne jediná otázka, ktorá tu bude vznikať z pohľadu dodávok daného plnenia, bude otázka tých subdodávateľov, či by sa nemali v danej krajine registrovať ako platitelia DPH. Čo hovorím, že v Nemecku štandardne, pokiaľ teda na konci dňa je ten nemecký investor, kde je prenos daňovej povinnosti, tak tá povinnosť sa nevyžaduje, ale vždy si to treba preveriť, treba to mať jasne čierna na bielom, aby v budúcnosti ma niekto nenaháňal a nežiadal po mne doplatiť niečo, čo som nezaplatil. Dobrý deň, SZČO má SK Živnosť, trvalý pobyt na Slovensku, registrovaný podľa paragrafu 7 nadobúdania, ale dlhodobo žije v Maďarsku, kde má aj príjem zo závislej činnosti. Okrem toho faktory zvarecké práce vykonávané v Maďarsku podáva daňové priznanie na Slovensku. Podľa mňa to nie je OK. Ako to má správne byť? No, vy si v prvom rade musíte určiť rezidenciu, to znamená, že zmluva o zamedzení dvojitého zdanenia je bilaterálny právny akt, ktorý rieši otázku dohody dvoch zmluvných štátov. V tomto prípade je to Maďarsko a Slovensko. Základná podstata definície rezidencie u fyzickej osoby je stály byt. Takže žije v Maďarsku, ale trvalý pobyt má ešte na Slovensku. Takže podľa nášho vnútroštátneho práva je rezidentom SR, ale podľa maďarského práva je určite rezidentom Maďarska. Teraz, kde je rezidentom? Toto je rozpor rezidencií, ktorá má rozhodskú zmluva o zamedzení dvojitého zdanenia. Ak dlhodobo žije v Maďarsku, píšete, a má tam stredisko životných záujmov, to znamená, že rieši tam svoj zdravotný stav, chodí k doktorovi, prípadne má tam manželku, deti mu tam chodia do školy a tieto veci s tým spojené, tak určite má stredisko životných záujmov v Maďarsku a je rezidentom Maďarska. Vždy odporúčam v takýchto prípadoch si tú rezidenciu nechať finančnou správou potvrdiť. Na základe tejto skutočnosti, na základe týchto princípov, ak dosahuje zdroj príjmu na území Maďarska na Slovensku, nemá povinnosť podávať daňové priznanie. To je jedna z vecí. Druhá z vecí je, či by na základe nejakých živnostenského zákona v Maďarsku nemal si zriadiť živnostenský list podľa maďarského práva a nie podľa slovenského. Čiže toto je tá vec, ktorú si treba nejakým spôsobom rozlúsknuť z pohľadu týchto vecí. V rámci toho systému, mne sa to javí, že je rezidentom Maďarska, ale neviem to povedať úplne na 100% v rámci tej otázky, ale javí sa mi to tam. A teda na základe tejto skutočnosti by podľa mňa mal byť predmetom aj vzniku miesta podnikania v Maďarsku a tým pádom aj na základe tejto skutočnosti by si mal riešiť otázku DPAčky v Maďarsku a nie fakturovať na Slovensku živnosť prenosom daňovej povinnosti. Hej. Takže toto je podľa mňa tiež veľmi zle nastavené. SZČO Slovák poskytuje programátorské práce pre slovenského odberateľa. Práce vykonáva zo Slovenska, ale má české DPH. Včera nemá žiadny prechodný trvalý pobyt ani rodinu, ani sa tam fyzicky nezdržiava. Myslím si správne, že musí príjem priznať a zdaniť v SR. SZČO Slovák. Tu chýba základná otázka, ako sa dostal k českému DPH. To je otázka primárna. To znamená, ak tam bol povinný sa registrovať z titulu toho, že dodal ako zahraničná osoba nejaké plnenie, ktoré nevedel preniesť a musel sa tam registrovať, to nie je dôvodné používať české DPH pre dodávky rezidenta a podnikateľa na území Slovenskej republiky. Čiže toto je taký logický nezmysel a samozrejme samotné české DPH nie je nič iné ako len nejaké
nejaké numerické číslo, ktoré sa pridelujú na základe nejakých pravidiel, ale vôbec to nerozhoduje o tom, kde sa má zdaňovať príjem z pohľadu do jeho dosahovania. Ak je SZČ Slovák a teda rezidentom Slovenskej republiky, samozrejme on je povinný, je povinný zdaňovať celosvetové príjmy na území Slovenskej republiky bez ohľadu na to, že uvádza na faktúrach nejaké české DPH. To nie je rozhodujúci prvok pre posúdenie zdanenia príjmov. Aha, české I, čo som chcel napísať. Aha, tak už to chápem. Takže má tam živnosť. To je zasa druhá vec, že pokiaľ na základe čoho si on zriadil živnosť, ale bez ohľadu na túto skutočnosť stále platí to, čo hovorím, že pre účely zdanenia je otázka rezidencia zdroja. To znamená, že ak Slovák s trvalým pobytom na území Slovenskej republiky nemá v Čechách ani prechodný, ani trvalý pobyt, ani rodinu, ani sa tam fyzicky nezdržia, nemôže mu vzniknúť z titulu držby živnostenského oprávnenia rezidencia na území daného štátu. To znamená, že v takomto prípade samozrejme musí zdaňovať príjmy na území Slovenskej republiky v celom rozsahu. A priznám sa na rovinu, neviem na základe čoho mu bolo pridelené živnosť v Čechách, lebo však tamto predsa musí nejakým spôsobom deklarovať. Určiť miesto podnikania a tieto veci. Takže trošku mi uniká celá tá väzba. Doplnenie práce na výškových budovách v CZ. Ide o CZ podnikateľa, neplatiteľa DPH práce trvalý 1,5 mesiaca. Doplnenie práce na výškových budovách v CZ. Ide o CZ podnikateľa, neplatiteľa DPH. Ste mi tu písali o tom. Slovenská sa začala robiť cez výškové práce na domoch, nehnuteľnostiach. Čiže Slovenská pre českú zdaniteľnú osobu, to ste mi doplnili. Podľa mňa tomu českému neplatiteľovi aj český zákon ukladá povinnosť registrovať sa v Čechách, keď príjme plnenie od zahraničnej osoby a ukladá mu povinnosť stať sa platiteľom. To znamená, mal by tam nastať prenos daňovej povinnosti a keď to trvalo 1,5 mesiaca, tak tam nevznikne určite žiadne riziko ani pre vznik stálej prevádzkarne. Čiže Slovák je mimo obliga, skôr ten Čech by si mal plniť povinnosti na účely splnenia si prenosu daňovej povinnosti na neho. Čo to znamená, ak vznikne stála prevádzkara v Nemecku? Aký to má vplyv na spoločnosť? No, stála prevádzkara nie je len daňový pojem. To znamená, že vplyv to má len to, že medzinárodný systém zdanenia funguje tak, že my rozlišujeme dva základné inštitúty. Rezidenciu a zdroj. Rezidencia primárne ukladá povinnosť daniť celosvetové príjmy a zdroj, čo je vlastne cez napríklad stálu prevádzkareň, ukladá povinnosť daniť v danej krajine len to, čo sa tam dosiahne. Čiže keď mne ako slovenskej spoločnosti vznikne stála prevádzkareň v Nemecku, cez ktorú dosahujem zdroj v Nemecku práve tým vykonávaním fyzicky v danej krajine a fakturácie za takéto služby, tak som povinný podať daňové priznanie v Nemecku, vysporiadať si svoje daňové povinnosti voči nemeckej finančnej správe a potom, samozrejme, tento základ dania alebo daňovú stratu som povinný ako rezident Slovenskej republiky pretaviť do celkového základu dane na území Slovenskej republiky a podľa zmluvy o zavedení dvojitého zdanenia sa buď výjme, z Nemeckom máme myslím, že vyňatie, ak sa nemýlim, sa výjme ten inštitút základu dane a teda na konci dňa sa bude zdaňovať len podiel základu dane alebo daňovej straty na území dosiahnutý na území Slovenskej republiky. Ale to je princíp stálej prevádzkarne, že to je daňový pojem, ktorý neznamená automaticky, že si predstavím nejakú budovu alebo niečo, ale je to inštitút naplnenia povinnosti zdanenia z titulu zdroja. Čiže my máme 4 základné inštitúty prevádzkárny. Je to buď klasická z titulu kancelárie, trvalého miesta, ktorá môže byť báňa a tak ďalej. Potom to môže byť službová, čiže je to čas trávený fyzicky po dobu 12 mesiacov v danej krajine, viac ako určuje vnútroštátny právny predpis, ktorý štandardne určuje 6 mesiacov, ale zmluva môže určovať až 12. Potom to máme stavenisko alebo montážnu stálu prevádzkareň, čiže je to viazané na nejaký súbor stavebných činností a montážnych činností k nejakému dielu, ktoré vzniká.
A tam znova treba skúmať ten inštitút času, trvania, poskytovania takýchto plnení stále štandardne v rámci medzinárodnej zmluvy je to na 12 mesiacov, jedno dielo. A posledná je agentská stála prevádzkárň, kedy mám vlastne závislého agenta v danej krajine a prostredníctvom neho vykonávam činnosti v danej krajine, kedy takisto vznikne stála prevádzkárň. A to je podstata, že tie príjmy, ktoré dosiahnem z tejto činnosti na území danej krajiny, tam musím zdániť. A potom idem do svojho rezidentského miesta, kde zdaňujem všetko, aj tieto príjmy. A teda zahrňam tam všetky príjmy a výdavky a potom sa pozriem na zmluvu o zamedzení dvojitého zdanenia, že či teda na konci dňa ten môj zdroj z tej krajiny mám vyňať a teda ho na konci dňa na Slovensku nezdaním, alebo ho mám započítať, to znamená, že ho zdaním a daň, čo som zaplatil v zahraničí, si môžem otestovať na započítanie. Toto je základný princíp, ktorý takto funguje z pohľadu daňového práva. Je možné si dať do nákladov ubytovanie za lešenárov, ktorí sú SZČO prípadne motorem. Nerobte to takto, vždy to urobte v zmluve tak, že si to majú znášať oni. Ja to chápem, že sú to ľudia, ako proste, ktorí tomuto nerozumejú. Tak im dajte na to zálohy, to je jedno, ako to urobíte, alebo im to prefakturujte, alebo oni vám to prefakturujú a vy, alebo im to prefakturujete, ak im to zaplatíte, oni vám to dajú do ceny diela. Ale vždy to majú tie zmluve tak, že im platíte za prácu. Súčasťou ceny služby sú aj náklady spojené s pracovnou cestou, ako ubytovanie, náklady na PHL, ktoré si vyúčtuje na základe preukazateľných dokladov ten váš dodávateľ služby. Ale nikdy to nerobte v modeli tak, že vy to budete znášať a zostane to u vás, lebo výklad finančnej správy je, že nemáte nárok na daňový výdavok. Čiže primárne to musí znášať tá SZČO, ten váš obchodný partner, a on to má v cene odmeny potom vyúčtovať. Čiže ak máte vy to, že to zabezpečíte, tak potom by ste im to mali na mesačnej báze prefakturovať a on by mal potom fakturovať odmenu plus tieto náklady spojené s pracovnou cestou. Dobrý deň, Slovenská SR vykonáva stavebné práce FČR pre platiteľa DPH v Českej republike. Vyvezie do Českej republiky na stavbu nejaký stavebný materiál, napríklad klince, železo, náradie, napríklad kladivo, pilky a podobne z OSOR, musí to niekde uvádzať z pohľadu DPH. Viete, ja hovorím, buďte ticho. Ak to je takýto nejaký spotrebný materiál, tak tvárte sa, že to používate na stavbách na území Slovenskej republiky, lebo to je ťažko identifikovateľné. Pretože ak by sme mali ísť do podstaty veci, tak premiestnenie tovaru za účelom podnikania je definovaný ako inštitút dodania za protihodnotu a z tohto titulu by vám kvázi v úvodzovkách tak vznikla povinnosť registrovať sa v krajine, kde ste si premiestnili ten tovar za účelom vykonávania podnikateľskej činnosti. Takže my snažíme v úvodzovkách mlčať, lebo toto nie je ani dodanie tovaru s montážou, ktoré by ste potom mohli následne brať akože z pohľadu zákona, že to je vo výnimkách a tak ďalej. Nie je to ani zariadenie, ktoré by ste používali na poskytovanie služby, ktoré sa po skončení vráti naspäť. Je to proste skrátka tovar, ktorý tam presuniete, spotrebujete a fakturujete v cene plnenia. A toto je problém. Hej. Takže netreba o tom hovoriť a treba to brať, aký je život. Inak, ak by som mal byť zákonný, mali by ste sa v Čechách registrovať v úvodzovkách. SZČO vykonáva opatrovateľské služby v Nemecku viac ako 183 dní. SK agentúra je zabezpečuje klientov v Nemecku. Túto opatrovateľskú službu následne fakturuje SK agentúre. Podáva DPO v SK, je to OK. Tak ak tá SZČO je slovenský rezident z titulu trvalého pobytu, z titulu životných záujmov na Slovensku a do Nemecka chodí len vykonávať činnosť opatrovania, to znamená, že tam len pracuje, tak tu si treba dávať pozor na vznik prípadného rizika službovej stálej prevádzkárne. Toto by som si preveril, lebo pracujete tam viac ako 183 dní, lebo by sa mohlo stať to, že vám vznikne povinnosť podávať daňové priznanie v Nemecku, zdaniť zdroj príjmov v Nemecku a na základe tejto skutočnosti potom následne na Slovensku budete riešiť otázku vyňatia príjmov zdanených zo zdrojov v Nemecku. Hej. Toto je tam problém, lebo tam presahujete tých 6 mesiacov, ale pozeral som to zmluvu o zamedzení dvojitého zdanenia a tá nejakým spôsobom službovú stálu prevádzkárne nepozná. Čiže otázkou je, či nemecký vnútroštátny právny predpis takéto niečo pozná. Ale určite by som si to ošetril, aby vás nejakým spôsobom nemecký daňový úrad nenaháňal za účelom toho, že ste si nesplnili povinnosť registrácie prevádzkárne a povedávania daňového priznania na území Nemecka.
Dobrý deň, SRO pracuje v Nemecku na stavbách. Otázka, ako sa berie fyzická účasť v krajine? Čas, kedy zamestnanci, respektíve živnostníci sú prítomní? Áno, vždy je to vnímané tak, že tam musíme byť fyzicky. Aj vrátane času, možno ktorý netrávime priamo prácou, ale sú tam určení pre to, aby tam napríklad je víkend, tak nepracujú, ale sú tam. A pokiaľ tam nie sú, tak sa do toho neráta, samozrejme. Dobrý deň, český živnostník vykonáva činnosť v Nemecku pre slovenskú spoločnosť registrovanú podľa paragrafu 7 zákona o DPH. Činnosť je čistené Unimobuniek, slovenská spoločnosť má povinnosť tejto činnosti odviesť DPH. V Nemecku pre slovenskú spoločnosť registrovanú podľa paragrafu 7. Činnosť je čistenie Unimobuniek. Pokiaľ je to čistenie hnuteľného majetku, to znamená, že ak Unimobunky nemajú charakter nehnuteľnosti, ale majú charakter hnuteľného majetku, miesto dodania sa určuje podľa paragrafu 15 odsek 1 podľa odberateľa, čiže vy sa dostávate na Slovensko s poskytnutou službou a ste povinní zaplatiť z nej DPH na území Slovenskej republiky. Presne tak. Ak je to činnosť na nehnuteľnosti, tak potom nie. Ak by im vznikla stála prevádzka, uvádzam údaje z nemeckého daňového pri našom daňovom priznaní. Jasné, samozrejme, však ja to rozprávam celý čas. Tá rezidencia a zdroj je tá stála prevádzkareň, znamená, že rezidencia zdaňuje celosvetový príjem, čiže aj uvádza aj príjmy výdavky stále prevádzkárne v Nemecku. Hej. Len potom sa už ďalej pokračuje a pýta sa daňové priznanie, že či vy máte základy dane dosiahnuté zo zdrojov v zahraničí, alebo ich započítavate. A to závisí od toho, že či máme s Nemeckom vyňatie alebo zápočet. Myslím, že s Nemeckom máme vyňatie, ale idem to teda pozrieť, keď už sa toľko na to pýtate. V rámci tých metód. Nemecko, metóda vyňatia. Takže uvádzate to tam, ale na konci dňa vyjmete ten základ dane zdanený v Nemecku. Dobrý deň, dcera je Slovenka, sa začala poskytuje prekladateľské služby pre slovenskú firmu, od januára býva v Prahe, kde sa i zamestnala, odvody a všetko už platí v rámci uplatniteľnej legislatívy v Českej republike. Stále prekladá na slovenskú živnosť pre slovenskú SRO. Má nejaké povinnosti ohľadom DPH, keď poskytuje služby z ČR, ale platiteľ DPH je na Slovensku. Toto by bolo dobre zjednotiť, lebo to máte zle zastavené. Tu si musíte položiť otázku, kde skutočne má miesto podnikania, kde je skutočne rezidentom, lebo odišla do Prahy, býva v Prahe, kde sa jej zamestnala, kde má stredisko životných záujmov, nemala by teda preklopiť svoju podnikateľskú činnosť na českú živnosť, riešiť si daňové veci v Čechách a tým pádom uskutočňovať prenos daňovej povinnosti zo zahraničia, lebo ja vám poviem tak, že napríklad mám klienta, ktorý má síce trvalý pobyt na Slovensku a prechodný v Anglicku, ale pre slovenské daňové právo je zahraničná osoba, lebo rezidenciu a stredisko životných záujmov má v zahraničí. Takže toto je tá vec, ktorú si treba jednoznačne uvedomiť a treba to zosúľadiť, lebo mám za to, že ak to robí trvale z územia Českej republiky, tak miesto podnikania má na území Českej republiky, má tam aj rezidenciu a tým pádom by mala preklopiť všetky svoje daňové povinnosti do Českej republiky a slovenská firma by mala byť pre ňu ako zahraničná osoba s prenosom daňovej povinnosti a na samozdanenie. Hej. To, že má slovenskú živnosť, podľa mňa nie je z pohľadu tej logiky rozhodujúce. SRO nemá zamestnancov, má len konateľa, ktorý pravidelne prednáša v zahraničí, účtovníčke predloží faktúry za ubytanie v zahraničí, prípadne výdavky za letenky. Môže si SROčka tieto náklady zaúčtovať ako datové náklady, alebo musí vykonať vyúčtovanie pracovných cien. Musí vyúčtovať, pretože ak chcete mať daňový výdavok, je preukázateľný. A preukázateľný znamená preukázať pracovnú cestu. A preukázanie pracovnej cesty znamená mať cestovný príkaz s vyúčtovaním. Bez toho vám to žiaden daňový úrad neuzná. Dobrý deň. Práce v Nemecku, elektroinštalačné práce na obdobie 4-5 mesiacov v priebehu roka, odberateľ, slovenský platiteľ DPH, možnosť spolupráce je buď naša SRO, platiteľ DPH, vyššieho zamestnanca, potom bude fakturovať slovenskému odberateľovi dodávku zo slovenskou DPH, alebo druhá možnosť otvorenia živnosti a teda spolupráca na živnosť, aké by boli výhody v tomto prípade.
priebehu roka odberateľ slovenský neplatiteľ DPH. Čiže fakturujete slovenskému neplatiteľovi DPH elektroinštalačné práce predpokladám na nehnuteľnosti. To znamená, že miesto dodania je v Nemecku. To s DPH na Slovensku nemá nič spoločné. Platí to, čo som povedal, z pohľadu systému musíte skúmať, či vám nevzniká ako dodávateľov povinnosť registrácie na území Nemecka z dôvodu toho, že nemáte na koho preniesť daňovú povinnosť. Čiže to sa skúma. Určite toto musíte riešiť z pohľadu časového testu, že na obdobie 4-5 mesiacov v priebehu roka nebudete spĺňať časové testy, takže vám tam stála prevádzkareň z titulu toho logicky nevznikne, ak by ste tam nemali zriadenú kanceláru alebo trvalé miesto, ale to pochybujem, že takto nefungujete. Takže jediný problém je tam tá DPAčka, že položiť si otázku, že či teda mi nevznikne povinnosť registrovať sa v Nemecku ako dodávateľ služby s miestom dodania, pretože príjemca je nejaký odberateľ zo Slovenska, ktorý tam nie je identifikovaný a teda neviem na ňo preniesť daňovú povinnosť. Dobrý deň, klient chodí do Nemecka, vykonáva tam programovacie činnosti, fakturuje to, ale slovenské spoločnosti a platí za to DPH na SVK. Vidíte v tom nejaký problém, čo sa DPH týka? No, vidím problém na strane aj príjemcu, že pokiaľ by správca dane identifikoval danú skutočnosť a prišlo by sa na to, že napríklad mu tam vzniká stála prevádzkareň a mal sa registrovať aj v Nemecku z titulu vzniku stálej prevádzkárne, tak budú teda deklarovať, že tam mal byť prenos daňovej povinnosti na slovenského odberateľa, čo by znamenalo v preklade v rámci toho systému zánik práva na odpočítanie dáne na vstupe. Toto je problém. Čiže musíme skúmať, že či náplňame definíciu stále prevádzkárne podľa systému dane z pridanej hodnoty, lebo chodí do Nemecka vykonávať tam programovacie činnosti. Čiže vy si musíte uvedomiť jednu vec. Stála prevádzkárne je stanovená, že musí byť dostatočne personálne, materiálne vybavená na prijímanie a poskytovanie služieb. Otázka je, či je takéto niečo definične naviazané. Druhá vec je otázka, že koľko tam robí čas, či je kontaktovateľný v tom mieste, či tam odtiaľ je identifikovateľný ako subjekt, to znamená, že či má nejaké nemecké, telefónne číslo, adresu a tak ďalej. To sú všetko veľmi dôležité prvky na to, aby sme potom mohli riešiť otázku, že či tá fakturácia je OK alebo OK nie. Lebo samozrejme programovacie služby majú miesto dodania podľa odberateľa. A to, že napríklad ja by som išiel a poskytol by som poradenskú službu z Chorvátska, lebo som tam bol v tom čase mesiac na dovolenke, tak samozrejme by to bolo so slovenskou daňou, lebo ja som slovenský subjekt bez vzniku stále prevádzkárne v Chorvátsku. Čiže iba toto je otázka, že či to môžeme trvalo viazať na vznik nejaké prevádzkárne alebo nie. Ak nie, tak nevidím v tom problém. Dobrý deň, Slovenská SR vykonáva lesné práce v Rakúsku, DPH sa posudzuje, kde sa nehnuteľnosť nachádza, čiže Rakúsko. Firme sa nedarí získať zákazky v SR, tak vykonáva práce momentálne stále v Rakúsku. Avšak nepravidelne podľa objednávok. Príjmy za celý rok má len z týchto lesných prác vykonávaných v Rakúsku. Aký to má dopad na daň z príjmov? Toto nie je podstatné, že má príjmy len z Rakúska. Otázka je, že koľko to tam vykonáva. To znamená, že koľko je tá služba poskytovaná fyzicky na území danej krajiny. Keď ideme do zmluvy, pozriem sa, akú máme s Rakúskom. Tiež nemáme definovanú službovú stálu prevádzkareň, takže otázka je, že či vôbec v Rakúsku poznajú službovú stálu prevádzkareň podľa vnútroštátneho právneho predpisu. V prípade, že áno, tak je otázka, že či boli naplnené znaky povinnosti vzniku stále prevádzkárne z titulu fyzickosti zdržiavania sa na území danej krajiny. Pokiaľ ale určite nepresiahnete v súčte fyzicky 183 dní, tak vám nehrozí riziko, lebo ten základný model je vždy nastavený minimálne na 183 dní v rámci medzinárodných princípov. Takže po túto hodnotu určite žiaden právny predpis nemá stanovenú hranicu vzniku stále prevádzkárne. Predpokladám, že tam nemáte žiadnu kanceláriu, kontaktné miesto ani nič, aby sme sa mohli baviť o stálej prevádzkárni z pohľadu poskytovania služby. Ak tomu tak je, tak to normálne zdaňujete len vy určite na území Slovenskej republiky a ako príjem rezidenta. Dobrý deň, lekár SR, neplatiteľ DPH, má VSROčku, sa chce zúčastniť školenia v Českej republike, ktorá organizuje neplatiteľ DPH, potrebuje si objednať niečo a už neviem, nedokončili ste to, tak možno to dočítam ďalej. Dobrý deň, môže si slovenská spoločnosť priniesť daňovú stratu zo stálej prevádzkárne do slovenského daňového priznania uplatniť si ju
to tak nefunguje. Funguje to tak, ako som povedal, čiže vy tie základy dane a príjmy a výdavky automaticky vnárate do tvorby základu dane alebo daňovej straty na území Slovenskej republiky pri uplatnení samozrejme daňových pravidel Slovenska a teda môže to ovplyvniť reálne. Čiže výdavky, ak boli vyššie ako príjmy vo Francúzsku, pričom by sme aj z daňového hľadiska na Slovensku toto všetko považovali za zdaniteľný príjem a daňový výdavok, tak potom je to reálne ovplyvní základ dane na Slovensku. Samozrejme za podmienky, že nemáme napríklad metódu vyňatia. Toto by platilo pre účely metódy zápočtu. Pokiaľ by vám metóda vyňatia, tak na riadku 330 daňovom priznaní tú stratu vylúčujete a tým pádom vám to neovplyvní základ dane. Idem sa pozrieť, čo máme s Francúzskom ako metódu. Vyňatie. No, takže to, čo ste dosiahli vo Francúzsku, musíte vyňať na riadku 330, takže na konci dňa sa vám to upraví a neovplyvní vám to zníženie základu dane. Dobrý deň. Občan SR má dlhodobú živnosť v ČR, vedie tam podvojené účtovníctvo. V roku 2019 vykázal stratu, za rok 2023 mal zisk. Na Slovensku podáva daňové priznanie. Môže si uplatniť daňovom priznaní. Na Slovensku stratu vykázanú v ČR dáva daňové priznanie len z českej živnosti. Platí to isté, čo som povedal, že ak teda máte pocit, že ste rezidentom Slovenskej republiky, musíte uvádzať celosvetový príjmy. S Čechmi máme zápočet, to znamená, že vám reálne tvorba základania alebo straty ovplyvňuje celkový výsledok podnikania na území Slovenskej republiky priebežne. Hej? Takže môže to ovplyvniť. Dobrý deň, lekár SR, neplatiteľ DPH má SROčku, sa chce zúčastniť tu školenia v Českej republike, ktoré organizuje neplatiteľ. Potrebuje si objednať ubytovanie v Českej. Je povinný sa prihlásiť za platiteľa DPH podľa 7ačky? Nie. Nemusíte, lebo ubytovanie nie je služba, ktorá je s prenosom daňovej povinnosti podľa 15 odsek 1, to znamená, že nezakladá povinnosť registrácie na Slovensku. Dobrý deň, fyzická osoba, trvalý pobyt v Poľsku, poľská národnosť, trvalý pracovný pover na Slovensku, práca z domu reálne v Poľsku, ale má papier od fyzickej osoby, že býva na Slovensku u kamaráta zadarmo. Príjmy zdaňuje na Slovensku. Vzniká tejto osobe povinnosť podávať daňové priznanie v Poľsku. A FO, ktorá poskytuje ubytovanie zadarmo, je v nejakom daňovom riziku. No, FO, ktorá poskytuje ubytovanie zadarmo, nie je v riziku. Ako je to problém, že pokiaľ by sa prišlo na to, že sa služba a práca vykonáva v Poľsku, tak mám za to, že slovenská spoločnosť prostredníctvom zamestnanca sa stáva zahraničným platiteľom dane v Poľsku a má sa tam zaregistrovať ako zahraničný zamestnávateľ. Ale v prípade, že teda sa tvárime, že ten Poliak chodí na územie Slovenskej republiky a trávi tu viac ako 183 dní, tak tá mzda je zdaňovaná na území Slovenskej republiky. V rámci toho systému teda sa mu môže vykonať napríklad ročné zúčtovanie, že či má Poliak podať daňové priznanie v Poľsku, no tak to skutočne netuším, akože poľské daňové právo nepoznám, ale u nás by tá povinnosť vznikla. SRO vyváža materiál do zahraničia, do Nemecka, materiál používa na stavbách, v Nemecku je registrovaná ako platiteľ DPH, môžem z takéhoto materiálu odpočítať DPH na SK, môžete, paragraf 49 odsek 6 to povoluje, ako by to bolo z DPH, keby kúpil stroj, ktorý kúpil na SK, používa v Nemecku, to isté. Systém DPH hovorí, že ak vykonávate ekonomickú činnosť v zahraničí, pričom ide činnosť s nárokom na odpočet DPH podľa tuzemských pravidiel, čo ide, stavebná činnosť, tak máte nárok na odpočet DPH v tuzemsku. Nie je to problém. Otázka je, že to, čo som povedal, premiestnenie tovaru. Či teda riešite otázku súhrnného výkazu a samozdanenia v Nemecku pod nemeckou DPH, ktorý ma zaujímajú celkom. SRO vyváža materiál do zahraničia, do Nemecka, a to sme sa odbavili. SK firma platí úroky z úveru. Iné spoločnosti v skupine z Holandska nepodliehajú títo úroky zrážkovej dane v SR. Na Slovensku, slovenská firma platí úroky z úveru spoločnosti v Holandsku, čiže my musíme ísť do zmluvy, lebo podľa paragrafu 16 je to zdrojom príjmov na území Slovenskej republiky. Otázka je, čo hovorí zmluva o zamedzení dvojitého zdania medzi Slovenskom a Holandskom. Hej.
keď sa na to pozrieme, tak sa pozrieme, ako tu je definovaný zdanenie článok 10, nie, úroky 11. Úroky, ktoré majú zdroj v jednom z oboch štátov a vyplácajú sa osobe majúce bydlisko alebo sídlo v druhom štáte, budú podliehať zdaneniu len v tomto druhom štáte. Čiže podľa článku 11 je určená zdanenie v štáte rezidencie, čo znamená v preklade, že sa musia vyplácať v hrubom a náš vnútroštátny právny predpis teda sa neuplatní, nemôže sa vykonať zrážková daň. No a posledná otázka. Dobrý deň, Slovenská SR, platiteľ DPH uskutočňuje programátorské práce pre rakúsku spoločnosť. Platiteľa DPH práce vykonáva v SR, tu vzniká prenos daňovej povinnosti na rakúsku spoločnosť. Áno, je to prenos na rakúsku spoločnosť. Pozor, ak ste platiteľ, tak do súhrnného výkazu, ak nie ste, tak 7ačka registrácia a do súhrnného výkazu. A ešte predsa tu je jedna posledná slovenská SZČO poskytuje príležitostné dubbingové služby cez Fiverr International Ltd. Izrael. Má nejaké povinnosti ohľadom DPH, raz ročne mu pošlo oznámenie o príjme. Tak z pohľadu DPH je prenos daňovej povinnosti na Ltd. V Izraeli, čiže tam nie je žiadna povinnosť, ak to vykonáva tie služby bez vzniku stálej prevádzkárne, tak daňuje na Slovensku a žiadne iné riziko tam nie je. Ešte tá otázka, ktorú som povedal, že keď vyvážate materiál na stavbu do Nemecka, či je povinnosť podať súhrnný. Podľa mňa je to premiestnenie tovaru podľa paragrafu 43 odsek 4 za účelom podnikania do iného členského štátu a tým pádom by ste mali riešiť súhrnný výkaz na Slovensku a samozdaniť v Nemecku. Dobre, majte sa krásne. Čas, boli to veľmi zaujímavé, podnetné. Tak, ako som hovoril na začiatku, samozrejme, tu nevyriešime problémy sveta ani nikoho, lebo sú to špecifické veci v rámci toho, že každá tá jurisdikcia si robí po svojom, ale aspoň také tie základné noty pochopiť, že aha, idem do toho Nemecka, tak mal by som si dávať na toto pozor, alebo do Rakúska, do Čiech a tak ďalej. Aby sme to nepodceňovali, že na Slovensku živnosť robím a žijem v Prahe, hej. No, lebo tam samozrejme vznikajú potom veľké rizika toho otázky z toho zdanenia, kto má právo na zdanenie, kto je rezident, potom otázka je, kde je miesto podnikania, určenie pravidel, prenosu daňovej povinnosti. Takže určite si na to dávajte pozor, nepodceňujte to a riešte to. Nestojí to za to potom v budúcnosti za tie pokuty, pokiaľ to necháme len tak. Dovidenia na budúce.